nového videa. Dneska si zahráme Geometry Dash. Dlho som netočil a som prešiel so sériou Roblox. A teraz si ideme zahrať Geometry Dash. Viete čo to je? Neviete? Uvidíte. Tak. To je hra, čo musíte robiť prekážky s kockou, ktorú vy ovládate. Toto je prvý level. Ja skúsim zobrať aj všetky coiny. Dúfam, že ma dobre počujete. No, toto je teleportor, čo nás premení do lietadla. Ovládate ho tak, že ťukáte s prstom na obrazovku. Keď ste na počítači, tak s myškou. A tu bude prvý coin, ktorý sme práve zobrali. Tak, poskočím. A, dobre. Troj. Dobre, dali sme to. Tak, hore, dole. Preskočiť. Ďalší coin. Hop. No, tak. Bum, bim, bam, bum. No. Tak. To ste nevideli. To ste fakt nevideli. To bolo iba... No, idem na začiatku. Takže tak. Jump. A keď prehráte, musíte ísť úplne znova, kde ste začali hrať. Na začiatku vám ukazuje, že koľkokrát ste umreli. Tak. Dúfam, že aj vy počujete tú hudbu. Dobre. Bum, bim, bam, bum, dobre. Coin sme zobrali jeden z troch. Tak. Bum, bim, bac. Bam, bum. Jaj, dobre. Tesne. Bum, bim, bam. Bum. Tak. V dnešnom videu skúsim zobrať všetky coiny v prvom leveli. A potom uvidíte ďalšie časti. Tak. Yes, som tu. Ja som tam bol. Dobre, ešte raz. Chceme mať aj hoci komu sa to môže stať. Tak. Nehrajem to prvýkrát, ale som si to musel vymazať a inštalovať. Tak, a dajte like, odber. Dajte lajky, aby som natočil ďalšie video. Tak. Som asi nevysvetlil hru, alebo vysvetlil, ale môže aj druhýkrát. No musíte tu preskakovať pichlače a musíte dohrať hru. No, je tu prvá, druhá, tretia časť, štvrtá, piatá, veľa ich tu je proste. Za coiny, alebo keď dohrajete to, tak budete dostávať skiny na kocky alebo na iné predmety. Napríklad na lietadlo, alebo aj na iné. Tak. Nie! Toto je dôfrasa reklama. Nebojte, hrajem to na tablete. Ešte najprv to dohráme a potom budem robiť coiny. Jak normálny človek. Tak. Jump. A
raz idete hore, raz dole, raz hore dole. A na iných, no a keď pokračujete ďalej, je to ťažšie a ťažšie. Takže tak. Tu, keď ste v lietadle, tak najlepšie je, keď si v strede a tak lietate. Tak, a idem tu. Na tých portálov máte aj také značky, na čo sa premeníte. Dobre, žijem. To je hlavné. To je hlavné číslo 1. A číslo 2. Tak. Op, dobre. A potom už dohrám to iba normálne. Tak. Dobre. Možno sa vám bude viac dariť ako mne. A dúfam, že sa niekedy si dohrajete. Sú tu aj profesionáli, aj začiatočníci. Teraz sme dostali ďalšiu kocku. Tak. Dáme toto. Berám Brawl Stars, super. Takže bum, tu si viete meniť kocky, ja si dávam túto novú. Tak, dáme toto, stred a potom ideme na ďalšie. Tak, čo to už natáčam 6 minút. Keď toto dohrám, tak už bude koniec videa. A keď dáte veľa lajkov, tak možno bude ďalší diel. Tak, super. A keď idete postupne, tak to znamená, že je to ťažšie a ťažšie. A keď chodíte postupne, tak sa tu pridávajú nové veci. Napríklad ako teraz sa mi tu pridalo, že taká žltá plošina, čo má do výšky odpali ako teraz. Aj teraz. Neviem, kde je jeden coin. Tak. To je moja skratka. Super. Ideme od znova. Dúfam, že ma dobre počujete. Dobre, ideme. Potom napíšte do komentárov, aká bola vaša najľahšia a najťažšia krajina. Geometry Dash. No asi viem aká, lebo tá najťažšia je ako posledná a tá ľahká je ako prvá. Ale môžete to mať aj niektorý iný. To nie je možné, ja som netrafil coin, ani som netrafil tú dierku. Dobre, pôjdeme k človek. Ten čas nejak rýchlo beží. Dobre. Super. Dobre, žijem. All good. Tak, letíme. A takto je to normálne. Keď pôjdete hore, dole. A tu je toto, že môžete sa, keď ste lietadle, môžete sa dotýkať stropa aj podlahy. Tak, skok. Up. Dobre, bum. Nie! To čo bolo? Dobre, znova mi to nevadí. Alebo je to dlhšie. 10 minút max. Do prasa. Reklama. Tak. Bum. Dobre, žijeme všetci tu na svete. Tak, a
skočiť. Tak. Dobre. Tak, dobre, žijeme všetci. Dúfam, že aj vy. Tak. Žijem. Tak. Dobre, žijeme. Dobral som aj coin. Dobre, skaratka nám pomohla. Hop, bum, bim, bam. Dobre, potom ďalší coin, dobre, budeme vedieť všetci. OK. Koniec? Yes! No dobre, máme novú kocku. Toto znamená, že som to dohral. Takže to znamená, že... To prasa, to nie je možné. Dobre. To znamená, že končí video. Takže dajte lajky, odbery, tak a čaute.